Je známe, že vy s pánom Bielikom ste sa vlastne, dá sa povedať, podielali na záchrane električky, alebo teda spojenia medzi Trenčianskou Teplou a Trenčianskými Teplicami. Akým spôsobom sa vám to podarilo a akým spôsobom sa vám pripravovala táto dnešná akcia? Nie len my dvaja, samozrejme, to by bolo veľmi zlé, keby sme hovorili, že len my dvaja. Samozrejme sme v tom tak, že organizačne to viac menej zastrešujeme, bol to aj celý náš kolektív. Sú to dosť ťažké prípravy, lebo samozrejme je to na báze dobrovoľníckej a všetko stojí aj nejaké tie peniažky, takže treba zohnať aj peniaze, aj ľudí a teda aj celý ten, dá sa povedať, obrad zabezpečiť tej oslavy. Pred niekoľkými rokmi ste pochopili myšlienku Trešky. Je to vaše, dá sa povedať, vaša srdcovka. Prečo podporujete Trenčiansku elektrickú železnicu? Treška je taký jedinečný projekt svojho druhu na Slovensku a ja som veľmi rád, že aj Trenčiansky samosprávny kraj mohol podporiť pokračovanie tejto Trešky, pretože naozaj v roku 2011, keď to prestala prevádzkovať štát, čiže železnice Slovenskej republiky, tak vznikla nezisková organizácia Treš. Sú to ľudia, ktorí naozaj prežili svoj celý život pri tejto Treške, pri tejto Trenčianskej elektrickej železnici a je to taký symbol. Je to taký symbol časti Trenčianskeho kraja, tohto regiónu. Keď sa povie Treška, tak hneď je to Trenčianska Teplá a kúpele Trenčianske Teplice, pretože veľmi veľa ľudí bolo zvyknutých práve na celoročný pravidelný cestovný poriadok a keďže štát sa tohto zbavil a hrozil zánik vlastne prevádzky tejto Trešky, tak sme boli požiadaní ako Trenčiansky samosprávny kraj, či by sme nemohli participovať určitým spôsobom, finančným spôsobom na prevádzke tejto Trešky. A ja som veľmi rád, že teda spoločne aj so zastupiteľstvom Trenčianskeho samosprávneho kraja môžeme každoročne podporiť fungovanie tejto Trešky každý rok finančným príspevkom v výške 25 000 eur. Keď to spočítame, tak za tých 5 rokov je to vrátanie tohto roku 125 000 eur, ktoré ide z rozpočtu Trenčianskeho samosprávneho kraja na fungovanie tejto Trešky. A mňa veľmi teší, že každoročne počas tých letných mesiacov, júl, august, kedy je naozaj stabilný cestovný poriadok, tak každoročne narastá počet týchto cestujúcich, ktorí majú radi a využívajú služby tejto Trenčianskej elektrickej železnice. Je to taká raritka, ako som spomínal, spája Teplice s Teplou, ktorá je naozaj železničným uzlom v tomto prípade. A je to aj taká podpora cestovného ruchu. Aj preto teda Trenčiansky samosprávny kraj podporuje fungovanie tejto železnice. Hlavným takým dôvodom, aby sa vrátila, bolo zrušenie pravidelnej prevádzky v roku 2011. To bol hlavný dôvod, takže potom sa skupinka nadšencov vlastne dala dohromady s tým, že by chcela niečo s týmto spraviť, ale samozrejme sama od seba nemohla urobiť nič, takže chvála Bohu s podporou samosprávy a oblastnej organizácie cestovného ruchu v Trenčianskych Tepliciach a aj obce Trenčianska Teplá sa podarilo teda vytvoriť nejakú neziskovú organizáciu, právnu formu dať tejto veci a samozrejme prekvalifikovaním trate na špeciálnu dráhu sme získali vlastne licenciu a povolenie na prevádzkovanie takejto dopravy na tejto dráhe a tým pádom sa teda podarila vec. Zmyslom električky ako také je spájanie obcí, spájanie Trenčianskej Teplej a Trenčianskych Teplíc. Zároveň by to malo byť synonymum a druhým zmyslom je spájanie ľudí. To znamená spájanie ľudí tak, aby nevznikali rozpory, spory. Čiže nielen električka, my všetci správame sa tak, aby sme sa navzájom spájali a nie tak, aby sme sa rozdielovali. To je zmyslom Trešky a všetkých ostatných organizácií, ktoré sa momentálne v obci dejú a aj budú diať. To znamená, obec je pripravená investovať nielen do Trešky, ale do kultúry ako takej. Občanov nemá zaujímať, aká je ktorá organizácia, ale občan má prísť, ľudia sa majú baviť, majú byť spokojní, majú byť veselí a nemyslieť na problémy. V našej Trenčianskej električke by som odkázala predovšetkým veľa zdaru, veľa šťastia, veľa zdravia a taký elán, ako doteraz vynakladajú pri organizovaní takýchto kultúrnych podujatí. Takže naozaj veľa síl a obec robí všetko preto, aby materiálne zabezpečila celý chod tejto Trešky. Vám, ktorí prevádzkujete, veľa zdravia, síl. Tiež vám ďakujem v mene všetkých občanov, návštevníkov nášho kúpeľného mesta za to, že fungujete a
aj za všetky deti, či už z Trenčianskych Teplíc alebo Trenčianskej Teplej, alebo zo širšieho okolia, za tie tematické jazdy, ktoré sú naozaj úžasné, má to výborný ohlas. Viem, že prevážate cez 1000 ľudí na tých tematických jazdách. Je to niečo úžasné. Takže všetkým do vás električke veľa zdaru, aby sa málo kazila, aby ste mali s ňou čo najmenej roboty. Takýto kultúrny stanok, takéto niečo, ako tu obec Trenčianska Tepla vlastní a akým spôsobom je to prevádzkované, si zaslúži skutočne obdiv a úctu aj voči tým, ktorí na tom pracujú, ktorí sa o to zaslúži, pretože je to skutočne si to vyžaduje množstvo úsilia a množstvo práce vo svojom osobnom voľne, takže myslím si, že skutočne si musíme, alebo mali by sme si túto prácu vážiť. Chcem, aby takýchto prepačení polobláznov v tom dobrom, vrajte bláznov, bolo čoraz viac, ktorí majú radi túto históriu a ktorí túto trešku podporujú. Takže ešte raz veľká vďaka, nech sa vám. Dobrý deň, volím si za tu, to je parádička. Ako pomáhate? No, snažíme sa im nachystať nejaké občerstvenie, nejaký dobrý gulášik a aby to fungovalo. Čo všetko je v tom guláši, lebo vraj je veľmi chutný, ešte sme ho nekoštovali. Samé dobroty, bravčové mäso, hovädzie mäso, zemiačky, všetko dobré, čo má byť v guláši. Čo by ste popriali električke k ďalším možno 110 rokom? No, aby ešte vydržali ďalších 110 rokov minimálne a nech im to funguje a nech majú dotácie a nech to ide. Ste spoluautorom tejto zaujímavej knižky, ktorú verejnosť dostane k použitiu, keď to tak môžem povedať. Prečo ste sa rozhodli takéto niečo vytvoriť? Tak určite bolo treba niečo vlastne vytvoriť, nejakú publikáciu k takémuto výročiu a pán Lichner sa ponúkol, že vlastne také niečo má už začaté spracované, takže on vlastne spracoval tú historickú časť a ja som doplnil skôr tú súčasnosť, ako to beží teraz a také spomienky, ktoré tu boli za mojich čias, ktoré sme urobili z toho takú publikáciu. To bolo stolíčom. Takže symbolicky chytím aj ja. Asi opačne. No, to bolo vidieť na prvý pohľad. Výborné. Takže veľmi pekne ďakujeme, pán predseda. Čo by ste odkázali električke do ďalšieho pôsobenia? Aby im to vydržalo ďalších 1000 rokov, nie iba 110. Chalanov poznáte osobne, aké sú vzťahy medzi vami? Veľmi dobre, my si rozumieme, niekedy si povieme svoje, povieme si to, čo treba, ale stále spolupracujeme v pohode. Najviac obsadené býva Mikulášska električka, to sú také pravidelné, potom býva aj MDD, áno, tie bývajú také a dá sa povedať, že veľmi obľúbená je teraz aj tá pravidelná letná prevádzka, ktorá pracuje v trošku inom režime ako tie tematické jazdy, ale obľúba je vysoká. Ľudia vás poznajú z rôznych pozvánok pre Trenčiansku elektrickú železnicu. Čo by ste treškárom odkázali? Tak všetkým ľuďom a samozrejme aj treškárom by som odkázal
A chcel by som im popriať touto cestou veľa zdravia a možno ďalších 110 úspešných rokov tejto krásnej elektrickej železničky. Ste poslankyňou obecného zastupiteľstva Trenčianskej Teplej, pomáhate tu na treškárom v električkovom depe. Akým spôsobom? Tak v podstate tieto 2 dni dozadu, čo boli prípravy, tak teda aj spolu s pani poslankyňou Sklenárovou staršou sme v podstate pomáhali pripravovať tieto tabule, na ktorých sú fotografie ešte teda aj z obdobia druhej polovice 20. storočia až po súčasnosť. No a v podstate teraz pomáham aj spolu so svojím synom tým, že predávame upomienkové predmety a čo sa týka samotnej trešky, tak príde mi to tak trošku možno ako prílež, že je taká ako keby obchádzaná, aj keď by nemala byť. A ja by som jej prijala ďalších 110 rokov. Aby sme sa tu aspoň teda ešte za tých 5 rokov stretli, pri tom 115. Dúfam, že teda aj ako poslankyňa, že sa to podarí opäť. No a dúfam, že teda ďalších 110 rokov vydrží, že naozaj to bude fungovať a bude naozaj ten odkaz odovzdávaný pre tie ďalšie generácie, aby to fungovalo, aby sa tie tradície zachovávali. Lebo naozaj je to pravda, ako hovorí aj vlastne pani primátorka z Trenčianskych Teplíc, že kto si nectí tú históriu a minulosť, tak si nezaslúži v podstate ani nejakým spôsobom napredovať ďalej. Je pamiatka toto? Chvála Bohu, že to nie je pamiatka. Lebo by vám to nedovolili. Pretože by vám to nedovolili. Ja im želám všetkým tým ľuďom, ktorí sa starajú o fungovanie tejto trenčianskej elektrickej železnice, aby mali čo najviac fanúšikov, čo najviac cestujúcich každoročne a za Trenčiansky samosprávny kraj chcem povedať, že budeme naďalej podporovať fungovanie tejto trešky. Dnes tu bol aj pán generálny riaditeľ železničnej spoločnosti Slovensko, ktorý teda prislúbil, že v priebehu tohto roka a chcem povedať aj pri rekonštrukcii cesty druhej triedy, ktorá bude rekonštruovaná z eurofondov, z integrovaného regionálneho operačného programu a ja pevne verím, že s tou rekonštrukciou začneme už teraz toto leto od križovatky z Trenčianskej Teplej, vlastne až po Machnáč, tak slúbil pán generálny riaditeľ, že popri tejto rekonštrukcii zrekonštruujú a zmodernizujú aj jednotlivé železničné priecestia, ktorých je niekoľko, ktoré vlastne pretínajú túto cestu druhej triedy, ktorá patrí do zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Čiže to je ďalšia taká pridaná hodnota Tepličanom, Teplánom a ďalším, ktorí chodia, jednak využívajú túto cestu druhej triedy a jednak využívajú túto trešku. Takže teším sa na túto rekonštrukciu, na túto modernizáciu a ja pevne verím, že treška bude mať aj ďalšie roky čoraz viac a viac cestujúcich. Čo by ste popriali električke do ďalších rokov? Aby dlho jazdila, že? Aby dlho jazdila. Páči sa ti električka? Áno, pekná je. Asi prvýkrát v električke, alebo už viackrát si jazdila s ňou? Prvýkrát. Vrátila by si sa sem? Áno. Musíme jej popriať len hodne energie, života, nám teda
všetkým, aj tí, čo prídu po nás, aby sa o ňu poriadne starali, aby sa zachovala aj pre ďalšie generácie a veríme, že bude robiť radosť aj naďalej. Električke by som prijala, aby stále premávala tak, jak dneska, a veľa kilometrov, aby bola tak, jak kedysi, keď tu manžel pracoval a jazdila vlastne pravidelne a prevážala tých ľudí. A kedy to bolo, keď vám manžel tu pracoval? On je 5 rokov je na dôchodku, tak predtým on ich opravoval a bol šťastný, žil s tým. Má tam v teplej aj ešte svoju skrinku, preto vždy, keď je nejaké výročie električiek, tak sa prídeme pozrieť aj s dcerou, aj s manželom. Po včerajšej akcii v Trenčianskych Tepliciach vás prišli podporiť ďalší starostovia. Ako to vás osobne naplňa, keďže sa venujete tej električke asi najviac? Tak je to veľmi pekné, že prišli teda zástupcovia obcí, prišiel aj pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, čo si taktiež veľmi vážime, pretože veríme, že tie slová neboli prázdne, ale boli naopak plné tej pravdy a toho, že naozaj to tak chápu a naozaj sa budeme držať tých sľubov, ktoré boli dané a myslím si, že aj pán generálny riaditeľ železníc, pán Tkač, že myslel tieto veci úprimne a videl, v akom štádiu tá železnička je, že naozaj ten potenciál životný má, tú turistickú potenciál tu je, takže treba to využiť a treba ísť ďalej. Ja by som poprial Trenčianskej elektrickej železnici hlavne veľa takých ľudí, ako je pán Nosal a pán Bielik, ktorí skutočne venujú tejto činnosti množstvo času. Takže samozrejme do ďalších rokov, aby sa im darilo, aby sa im splnili všetky tie ich plány, ktoré si predsavzali, aby sa im podarilo to električkové depo nejakým spôsobom zrekonštruovať tak, ako si predstavujú. No a veľa kilometrov bez nehody. Čo by ste z pozície primátorky Trenčianskych Teplíc odkázali chalanom z Trešky? Veľa síl, energie, aby sme sa vždy takto stretávali v takom dobrej nálade, v dobrej kondícii, plný elánu, plný nadšenia a plný plánov. Zaželal by som im, aby aj tých ďalších 110 rokov bolo rovnako úspešných ako tých prvých a v prvom rade teda chcem zaželať, aby im to bláznovstvo v dobrom slova zmysle, ktoré mali doteraz, aby im vydržalo a to, čo som tu videl, je niečo úžasné, to by sa bez lásky k železnici nedalo urobiť. A chcem zároveň aj za Železnice Slovenskej republiky potvrdiť, že budeme do tejto trasy investovať s kvalitnými priecestia, ktoré tu sú a budeme sa snažiť aj treškarom vytvoriť čo najlepšie podmienky na tejto trati. Spomínate pána generálneho riaditeľa, ten teda spomínal, že tu v Trenčianskych Tepliciach sa renovuje budova. Ako to pomôže vám ako Treške? Tak ako viete, práve od tento spôsob prenajmu alebo nejakého využívania budovy sme sa snažili od začiatku. Pokiaľ sme nemali právnu formu, tak to bolo na takej vodnej hladine, že sme stále nevedeli, kde sme. Pod roku 2015, kedy už sme teda boli dopravca, už sme mali na to aj trochu také právo zo zákona, že by sme mohli využívať aspoň časť tej budovy, ale stále sa to nedarilo. Už sme tomu prestávali veriť a teda teraz s novým vedením v Trenčianskych Tepliciach vyzerá, že sa blíslo na lepšie časy. Pán riaditeľ sa k tomu postavil tak, ako sa postavil. Myslím si, že bolo to taktiež úprimné a že teda to neboli prázdne slova, že sa naozaj podarí využiť tú budovu na tie účely, ktoré by sme chceli. Dúfam, že električke sa bude dariť, dúfam, že bude premávať spokojných klientov, ako sme my teraz a bolo by teda vhodné, aby sa kraju podarilo, aby vlastne električka premávala stále, nie len takto príležitostne ako dnes. Koľko dobrovoľníkov sa dnes zúčastnilo na už konkrétnej akcii? No, musel by som to spočítať, ale býva nás okolo 11 a potom samozrejme aj nejaký ten doplnkový personál, ľudia, ktorí pomôžu aj mimo tých vlastne oprávnených osôb, ktoré môžu jazdiť, takže sú to také pomocné práce, akože nám uvaria guláš, pripravia jedlo, vydajú jedlo, takže to sú veľké pomoci, ktoré nám pri týchto akciách veľmi pomôžu. Z pozície dobrovoľníka, čo by ste odkázali Trenčianskej elektrickej železnici? Tak určite, aby ešte dlho fungovala. By tu bolo veľa takých dobrých ľudí, ktorí sa o to starajú a spokojných návštevníkov a usmiatých vždy. Električke by som prijal veľa šťastných kilometrov do ďalších rokov. Aby jazdila ešte ďalších 110 rokov? Ste prvýkrát v električke alebo už viackrát? Nie, vždy keď je akcia, vždy chodíme. Ste odtiaľto, niekde z regiónu? No ako ja už bývam tu, ale nepochádzam odtiaľto.
Odkiaľ ste dorazili do Trenčianskej Teplej a dnes do Trenčianskych Teplíc? No, tak jestli to znáte, z Gottwaldova. Čiže Zlíňák, čo to je za autobus? Je to RND, provedení autobus. Čím je výnimočný oproti napríklad rovnako vekom iným autobusom? Tak každý autobus má svoje, nebo vozidlo má své, toto má třeba 21 míst, jo, zase nemáte třeba větší autobusy, menší autobusy, takže záleží, jak to prostě... Z ktorého roku je ten autobus? Tento vozidlo se vyrábělo v 34. až 52. pak nastoupili V3 místo toho a vlastně z kterého roku u nás, nebo i u vás na Slovensku se přečíslovávali techničáky v 52. a tam je napsaný duplikát, takže přesně to nevíme, jako takhle, jo, ale jako tak typujem, že to bylo kolem války, no. Protože děláme s tím ukázky válečné a tady toto. Ste spomínali, že vložíte finančné prostriedky z rozpočtu obce aj na obnovu električkového depa. Aký bude následovný postup? Tak postup je v podstate už, čo máme s riaditeľom Trešky, s pánom Nosalom dohodnuté, osobne sme sa stretli v tejto veci, dohodli sme sa, projekt už v podstate je nakreslený, okrem iného ešte dneska som mala tú možnosť dohodnúť, čo ma veľmi osobne teší, dohodnúť konečne oplotenie tohto priestoru, pretože naozaj tu hrozí ohrozenie predovšetkým detí, života a zdravia, aby sa teda zamedzilo svojvoľnému opusteniu tohto priestoru. Takže ten plot je veľmi nevyhnutný, takže ten sa nám podarí urobiť a potom postupne som teda sa zaviazala a urobím všetko preto, aby každý rok bolo minimálne takých 50 000 vyčlenených práve na Trešku a na obnovu tejto budovy remízy, lebo tá patrí obci a sme za ňu zodpovední. Je to taký havarijný stav, takže patrilo by sa to dať do poriadku. Dlhé roky chodíte a podporujete Trenčiansku elektrickú železnicu. Čo by ste popriali do ďalších rokov? No poprial by som aj železničke, aj chalánom, ktorí sa o ňu starajú, veľa zdravia, do ďalších dlhých rokov, veľa spokojných cestujúcich a nech sa im to darí tak, ako si oni sami želajú. Prišli ste tiež podporiť električku k jej 110. výročiu. Čo tu máte v tomto vozni? Tak v tomto vozni je modelové koľajisko v mierke TT, čo je vlastne 1:120. Rozmery sú asi 2x10 metrov. S výstavbou začal náš klub asi v roku 2006. O nejaké 3 roky bolo prvýkrát vystavené na verejnosti a odvtedy ho každým rokom nejak vylepšujeme, prerábame, aby sa neopozeralo a aj my sa to učíme robiť lepšie a lepšie postupom času. A unikátne je tým, že je umiestnené v tomto historickom vozni z roku 1936, čiže je mobilné, môžeme sa dopravovať na rôzne železničné podujatia, výstavy. Viackrát sme sa objavili aj v Česku, v Poľsku. Takže takto chodíme po rôznych železničných podujatiach a robíme deťom radosť. Je to replika niečoho reálneho alebo len dobrý nápad? Niektoré pasáže sú tu akoby repliky skutočnosti, iné sú skôr tak voľne inšpirované. Ide o to, aby sa nám to tu podarilo nejak natrepať do toho vozňa. Hej, nemôžeme tu, ten vozeň nie je nekonečne dlhý samozrejme, ale snažíme sa čo najlepšie, najvernejšie napodobňovať tú skutočnosť. Čo by ste popriali tej našej Trenčianskej elektrickej železnici? Tak prežila už 110 rokov, tak minimálne dvakrát toľko. No.
dúfam, že bude mať nové využitie v rámci toho turistického ruchu, čoraz častejšie vlaky nech chodia, nech to už je takým tým trvalým symbolom regiónu. No. Veľmi rád by som poďakoval práve aj v tento deň, taký prvý oficiálny, ten deň, ktorý sme spustili oslavy, návštevníkom, ktorí prišli na toto podujatie a využijú ten náš program sprievodný, ktorý sú ako ten skákací hrad, jazdenie na koníkoch, jazdenie na malej električke, ktorá je tam a využijú teda aj prehľad toho kolajiska, ktoré je tam modelové, môžu si pozrieť motorové rušne. Skrátka, nudiť sa určite nebudú a taktiež sa nebudú ani zajtra, kedy sa presunieme ešte do Trenčianskych Teplíc a vyvrcholením celého toho programu bude vlastne vystúpenie skupiny kolárovcov. Električka je vlastne taká srdcová záležitosť Trenčianskej Teplej. A ja som sa vlastne podielala aj na organizácii, keď bolo 100 rokov električky a veľmi ma mrzelo, keď sa vlastne električková prevádzka pozastavila. A preto som neskonale rada, že sa partia dobrovoľníkov chytila toho, že vlastne električka je prevádzkovaná naďalej. A preto som povedala, keď budú potrebovať pomoc, vždy im rada prídem pomôcť, pretože treba zachovávať tú tradíciu jednak električky, jednak teplanského kroja, aby aj budúce generácie čo si vedeli o tom a aby sa to uchovalo. Takže keď bude treba prísť pomôcť, vždy rada prídem pomôcť. Budeme radi, keď sa odveziete či už električkou alebo autobusmi, podporíte takto fungovanie tohto historického spôsobu. V prvom rade by som im zaželala, aby obec Trenčianska Tepla sa trošku viac podielala na skrášlení a opravy aj tejto budovy, aj vôbec všetkého, čo sa týka okolo električky, aby tá električka nám ešte dlho pretrvala. Čo by ste zaželali tejto električke? No, že nech to vydrží čo najdlhšie, takto. Je to vábnička pre malé deti, ktoré to nevidia, tak to nemajú možnosť, ani možno nebudú mať, keď sa to skončí. My už sme tu v tomto rajóne bývame 60 rokov, viete, a to pamätáme, keď to chodilo pravidelne. Viackrát za deň aj v noci ešte dokonca to chodilo. Po druhej, či kedy to chodievalo v noci. Pamätáme, keď sme chodili do Teplíc na muziku, tak sme išli za tú električku o jednej, o pol druhej. Odkiaľ ste k nám prišli? Z Bolešova. Z Gilianky? Áno. Predpokladám. Máte tu zo sebou krásneho psíka, ktorý pije vineju. Božierka, necháš to tak? Opýtam sa vás, koľko má takých kôň? 4. A to má každý? Áno. Určite? Áno. A chvostov má koľko? Asi 1. Asi, alebo určite? Tak 1, no. Babi, koľko detí ste tak za tieto 2 dní, čo ste tu približne odviezli? Tak asi okolo 100, no. Asi okolo 100. To je celkom pekné číslo. Aj vás sa chcem spýtať, že čo by ste tak tejto električke zaželali do ďalších rokov, do ďalšieho fungovania? No tak hlavne veľa šťastia a nech im to čo najdlhšie vydrží, aby čo najďalej prevádzkovala sa.
Halo, dielo sa podarilo.